Dámy a páni, prajem príjemné popoludne a ak dovolíte, poviem možno trošku viacej ako zvyčajne o výstave, ktorú som spolu so svojimi kolegami pripravila na toto mesačné alebo niekoľkotýždňové obdobie. Lesnícke drevárske múzeum ponúklo prostredníctvom krátkodobých výstav za svoje, dovolím si povedať, 25-ročné pôsobenie dosť ucelený a prehľadný obraz histórie Zvolena prvej polovici 20. storočia. Poukázali sme prostredníctvom výstav na vývin národného života vo Zvolene pred rokom 1914, na význam vzniku a pôsobenia Slovenskej zvolenskej ľudovej banky. Prebrali sme cestou výstavy aj plusy a mínusy prvej Československej republiky a podrobne predstavili obdobie vojny Zvolen v roku 1939-45. Hĺbšie sme sa venovali niektorým osobnostiam z tohto obdobia. Spomeniem len Jozef Cigler Hronský, Veselovci, Gustav Štadrukter, Jan Bezrov či Daniel Ertl. Skutočne sa nám cestou výstavnej prezentácie podarilo zmapovať a zdokumentovať politický, hospodársky, kultúrny život v našom meste. Stále sme však nevyčerpali všetky témy a dnes prichádzame jednou z nich. A to sú prvé slovenské noviny vychádzajúce o Zvolene poslednom mierovom 10-ročí Rakúsko-Uhorska. Odprezentovať noviny muzejnou výstavnou formou nie je ľahké, a tak sme zvolili možno nie bežný, ale podľa nás celkom zaujímavý prístup. Nechali sme noviny, alebo lepšie povedané, ich redaktorov rozprávať prostredníctvom ich článkov, ktoré sú šťastky doložené obrazovým a trojrozmerným materiálom. Preto tu nájdete ten náš úvodný a záverečný sprievodný text, ale ostatné texty to sú vlastne úryvky z článkov, ktoré cez rubriky Čo nového o svete, Čo nového doma, chýry, dopisy, pamätnosti z Volenskej stolice, hospodárstvo, priemysel a obchod vtedajším osobitým jazykom informujú o politickom, hospodárskom či kultúrnom živote v meste, ale aj o jeho regióne. Jednoducho, kto si chce z výstavy niečo odniesť, musí si ju prečítať, ale verte, že to stojí za to. Z textu cítiť atmosféru doby, redaktori pomenúvajú problémy, ktorými ľudia žili a ponúkajú ich riešenia, ktorými boli predovšetkým vzdelanie a záujem o slovenské dianie, hospodárske povznesenie, zastúpenie v politickom živote. Prezentujú obraz predstaviteľov mesta, ale aj celej župy i celého Uhorska. Povzbudzujú Slovákov k otvorenejším vystúpeniam proti modernizačným snahám, uvádzajú názory prevažne anonymných dopisovateľov, ktorí boli z celej župy, ako zobrazil jeden z výstavných klipov. Vzácnosť zvolenských novín tkvie v tom, že vznikli ako niekoľko ďalších regionálnych novín s cieľom pozdvihnúť hospodársku a kultúrnu úroveň miestneho obyvateľstva. Boli reakciou prevažne mladšej generácie, pronárodne orientovaných, i keď politicky rôznorodných obyvateľov zvolenských, výsostne kruhov právnických. Mená ako Vladimír Fajnor, Ľudovít Medvecký, Ján Medvecký, Ivan Turzo, ktorým, dovolím si povedať, pomáhal napríklad aj početnými reklamami Zvolenskej ľudovej banky vo všetkých 11 ročníkoch je zakladateľ a správca Ján Vesel, tiež advokát. Ich význam potvrdzuje nielen fakt, že sa stali najdlhšie vychádzajúcimi regionálnymi novinami, ale aj reakcia maďarských kruhov, ktoré okamžite iniciovali v Banskej Bystrici založenie tiež slovenských novín s názvom Krajan, ale píšucich v duchu maďarizačnej politiky. Treba len konštatovať, že podporovateľmi týchto novín, teraz myslím práve toho Krajana, boli aj predstavitelia mesta a mali za sebou aj vyše 4300 obyvateľov hlásiacich sa do maďarskej národnosti. Vo svojom príhovore by som chcela predovšetkým upriamiť pozornosť na Ľudovíta Medveckého, ktorý bol od druhého ročníka vydavateľom aj majiteľom zvolenských novín, ale zároveň bol aj dušou a rozvolený vôbec hýbateľom slovenského politického a spoločenského diania. Spolu so svojím bratom boli z celej právnickej skupiny len oni, zvolenskí rodáci. Myslím, že väčšina z nás vie, že pochádzali obidvaja z pronárodne orientované rodiny. Ich starý otec Samuel Medvecký bol členom Matice slovenskej a podporovateľ národných podujatí. Od roku 1825 pôsobil ako evangelický kňaz farár v Slatine.
Otec Samuel Štefan bol zase advokát, prívrženec Zvolenskej národnej strany, spoluzakladateľ a správca Zvolenskej sporiteľne. Teta bola spisovateľka Mária Terezia Vánsová a brat Ján, ktorý pôsobil s Ľudovitom Medveckým spoločne v advokátskej kancelárii, bol spolupracovník Hočovho slovenského denníka, slovenského týždenníka a prispieval aj do časopisu Prúdy. Popri vydávaniu novín sa venoval Ľudovít Medvecký advokátskej praxi, neúspešne kandidoval vo voľbách do Uhorského snemu, úzko spolupracoval s predstaviteľmi Zvolenskej ľudovej banky a v roku 1907 založil aj tlačiareň Eduarda Bertana vo Zvolenie, ktorá vydržala pracovať a vydávať Zvolenské noviny len do roku 1909. Veľmi úzko spolupracoval s Vavrom Šrobárom i s Milanom Hodžom Budapešti. Jeho politické myslenie a názory sa postupne kryštalizovali práve o slovenských novinách. Ale cieľ, ktorý sledoval od samého začiatku ich vydávania, mal veľmi jasný. Vychádzal z presvedčenia o potrebe aktivizovať národný politický život a rozvíjať drobnú, intenzívnu prácu medzi slovenským ľudom v prospech vzdelania a zlepšenia života. Vôbec školská otázka, otázka presadzovania slovenského jazyka, aspoň v zmysle uplatňovania národnostného zákona, je jedna z hlavných tém, ktoré rezonujú v novinách, rovnako ako kritika predstaviteľov mesta a župy práve za tú násilnú maďarizáciu a ich známe volebné praktiky. Práve na tieto témy majú poukázať aj naše výstavné koje tu vľavo, ktoré sú ukážkou školského prostredia i mestskej administratívy toho obdobia. Koja vpravo zase by mala naznačiť, ako by asi mohla vyzerať kancelária, alebo teda pracovne Ľudovita Medveckého, ktorá bola advokátskou kanceláriou a aj redakciou novín zároveň. Zbierkové muzejné predmety sú doplnené aj archívnymi písomnosťami z magistrátu mesta, ktoré nám zapožičal štátny archív Banskej Bystrice a jeho pobočka vo Zvolení. Dotýkajú sa predovšetkým vzniku farbiarskej dielne, vo Zvolení, o ktorej noviny informujú, projektovej dokumentácie stavby Štrausovej kaviarni pod zámkom či plánu verejného osvetlenia z roku 1906. Z múzejných zbierkových predmetov treba upozorniť na zbierku mestských pečatných diel z začiatku storočia, na textílie z odpolania dokumentujúce novinami zachytenú správu o iniciatíve novej majiteľky Výgražského hradu arcivojvodkyne Izabely, ktorá sa zaujímala o vyšivky z detví a slatiny. Je tu aj milá a veľmi čitateľná korešpondencia putujúca z New Yorku do Lukového od Pavla Gažúra, ktorý putoval za prácou do Ameriky v roku 1909. Za zmienku stojí aj vysvedčenia Ivony Šotkovskej z prvého desaťročia 20. storočia aj kopie listov Ľudovita Medveckého či album fotografií z prvej svetovej vojny z pozostalosti pána farára Jozefa Kačku. Téma vojny, ako tu už bolo spomenuté, ktorou končíme na záver výstavy, sa objavuje vo Zvolenských novinách od roku 1910 a jej vznik znamenal koniec vydávania Zvolenských novín. Ľudovít Medvecký musel narukovať, ako dôstojník sa hlásil do skúšky v Budapešti. Veľmi zaujímavými postavami sú v období vydávania novín zvolenských aj v predchádzajúcom období Štefanovičovci, Samuel Dobroslav a Miloš, na ktorých by som tiež túto chvíľu chcela upozorniť. Samuel Dobroslav býval v Buči, prispieval do novín svojimi príspevkami, ktoré boli vlastne spomienkami na jeho pôsobenie vo Zvolene po revolučných udalostiach v roku 1848. Žiaľ, jeho syn Miloš, ktorý prerástol rámec slovenského etnického prostredia Rakúska-Uhorska a snažil sa o realizáciu politickej koncepcie nemaďarských národov, zomrel príliš mladý v roku 1905, o čom informovali aj Zvolenské noviny. Jeho malá publikácia z našich úloh, ktorá sa nachádza v druhej vitrine, upriamuje veľkú pozornosť na Zvolen, ktorý prezentuje ako mesto s veľkým potenciálom byť hlavným mestom Slovenska. Treba ešte možno k celkovej informácie dodať, že dcéra Miloša Štefanoviča Tatiana bola manželkou Ľudovita Medveckého. Samozrejme, ešte by sa dalo o výstave rozprávať, ale možno by lepšie, keď si ju sami prejdete a prečítate. Veľmi ľahko sa mne dá zorientovať, jeden klip je venovaný jednému ročníku novín a v hlavičke novín je vždy uvedený rok, o ktorý ide.
Uspokojiť sa musíte s mojím výberom vlastne úryvkov, článkov, ktoré som teda dala k dispozícii prostredníctvom výstavy, ale keby ste veľmi chceli, tak sú tu za nami a budú k dispozícii počas celej výstavy všetky ročníky z Volenských novín, ktoré máme k dispozícii, ale ich kópie by som povedala skôr ako originály. Originál máme skutočne len jeden, ten sa nachádza hneď v tej prvej vitríne. A môžete si potom prostredníctvom tých novín doplniť tie informácie z tých článkov, ktoré tu sú, alebo si aj celé prečítať, samozrejme len tu v priestoroch múzea. Takže toľko odo mňa k výstave z Volenských novín. Dúfam, že aj keď sa výstava nemusí každému páčiť, prináša celku zaujímavú podobu mesta očami jeho súčasníkov a možno aj nové informácie a pohľady do jeho histórie. Prajem všetkým pekný zážitok pri prehliadke a potom samozrejme pozývame aj na hlavnú čestenie.